Dobrý deň, takže ja sa volám Alena Kovárová, zastupujem tu tým mojich študentov, ktorí spolu so mnou, tam jeden študent sedí v rohu. Vytvárame rôzne veci, ktoré sú založené na takýchto malých vecičkách, neviem, či ste to už niekedy videli, počuli, sú to beacony, sú to Bluetooth Low Energy vysielače, teda také dosť hlúpe zariadenie, ktoré majú iba jednosmernú komunikáciu, to znamená, že vy im nemôžete nič povedať, ale váš mobil ich vždycky počuje a rozumie im. Keďže sme na Slovensku, my sme beacon preložili ako majáčik, takže ďalej budem o nich hovoriť ako o majáčikoch. Toto sú teda moji študenti. Sme z Fakulty informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity. Chcem povedať, že tento projekt, o ktorom vám budem rozprávať, nevznikol tento školský rok, už trvá dlho a rieši jeden základný problém, že keď niekde ste, myslím tým teraz nejakú budovu alebo nejaký väčší krytý priestor, tak častokrát tam niečo hľadáte. Napríklad poslali vás niekde do nemocnice na nejaké vyšetrenie, potrebujete nájsť nejakého pána doktora, ktorý sedí neviem kde. Vy nájdete tú nemocnicu a teraz vnútri sa spýtate na vrátnici, že kde sedí ten pán doktor a oni vás začnú nejak navigovať, hovoria vám, že tam vpravo, tam vľavo, vyťahom na také poschodie a tak ďalej, ale vy zájdete za prv a vlastne zabudnete, že kam som to mal ísť. Toto isté sa vám môže stať, keď prídete na úrad a potrebujete nájsť nejakého právnika, alebo keď ste v novej budove, ktorá môže byť kľudne aj nejaká univerzita. Proste tých prípadov, kedy sa dá stratiť, aj v relatívne malých priestoroch je veľa. A takže kvôli tomu sme po minulé roky vyvinuli aplikáciu, ktorá sa volá Virtuálna Fit. Je to vlastne prvý prototyp, ktorý funguje na budovu našej fakulty a okrem toho, že tam je tá mapa a viete tam rýchlo všetko nájsť, tak spája najrôznejšie informačné zdroje, ktoré takto študentom ponúkajú na jednom mieste v jednej aplikácii všetko, čo rýchlo potrebujú. Nebudem to tu teraz rozvádzať, keby vás to zaujímalo, tak určite pri našom stánku sa dozviete viacej. Myslíme si, že by bolo dobré, aby nielen naša fakulta a naša budova mala takúto aplikáciu, ale aby to mala ktorákoľvek budova si to zmyslí. Nemusí to byť budova, môže to byť treba zoologická záhrada alebo nejaké výstavné centrum, ale máme s tým problémy. Problém je prvý ten, že potrebujeme nejakú tú mapu, lebo bez tej mapy sa nepohneme. Ďalší problém je, že keď už máme mapu, potrebujeme tam rozmiestniť tie majačiky. No a teraz je otázka, koľko ich máme kúpiť? Kam všade ich máme zavesiť majačik? No a potom, keď už toto všetko zvládneme, tak potom konečne môžeme lokalizovať človeka a môžeme ho aj navigovať. To je možno ten najmenší z tých problémov. Takže normálne, keď si vypýtate od niekoho mapu, tak dostanete takýto nejaký autokedovský súbor. Je tam strašne veľa čiar, ktorý sa informatik a predpokladám ani bežný človek vôbec nevyzná a potrebujeme z toho vyrobiť niečo takéto, čo by sme mohli použiť jednak pre náš vnútorný vývoj, ale samozrejme, aby sme to mohli poskytnúť aj potom používateľovi. Toto je dosť netriviálne, preto tohoročný tím sa zameral na to, aby umožnil vytváranie týchto map jednoducho a používateľsky veľmi príjemne, čo sa nám celkom podarilo. Asi takto nejak vyzerá náš prototyp, ktorý umožňuje jednoducho pridávať, odoberať vrstvy a potom neskôr aj ďalšie čiary, ktoré vám mohli zmiznúť, keď ste nechceli. Je to tá práca s tými plánmi je veľmi netriviálna a počíta sa to v mnohých, mnohých hodinách, keby ste to robili ručne, tak toto skrátilo čas a bude to efektívnejšie. Potom samozrejme treba rozmiestiť tie beacony, čiže tá vec dolu, to si môžete predstaviť, že to je ľubovoľná miestnosť, ľubovoľného tvaru. Máme algoritmus, ktorý automaticky rozloží tie beacony v tomto priestore, akýkoľvek si vy zadáte. Samozrejme, že vám ich spočíta, koľko je, aby ste vedeli, koľko ich máte kúpiť a potom ich podľa tohto návodu môžete rozmiestniť. A pokiaľ vás ešte stále zaujíma niečo viacej a podrobnejšie, tak prosím, tam máme stánok, môžete sa pri nás zastaviť a popýtať. Ďakujem za pozornosť.